Kvôli nej ideš do LA? Veronika Dejová. Pod jej vplyvom traja tínedžeri zmasakrovali vlastných rodičov. V prípade nejasnosti sa pokojne pýtaj. Budeme tu dovtedy, až Veroniku definitívne posadia do celej smrti. Veronika ich nezabila. Bol som to ja. Musíte mať v dome bezpečnostné zariadenie. Tak to rozhodne nie. Do tohto si ženu a syna nezavlečiem, aby som ich pre nič za nič na smrť vystrašil. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.